Sneh na púšti 4. decembra. Po niekoľkých vianociach, povedzme po tisíci, bolo treba urobiť v jasličkách nejakú zmenu. Áno, niečo nové, čo by trocha pohlo vecami dopredu. Nápad prišiel od anjela strastu. Volal sa Uriazel a mal na starosti dohľadať na končatiny sveta. Za posledné roky sa mu ušiel veľký sever a keď ho vybrali za vianočného anjela, mal návrh. Viete o tom, že na sever, kde je stále zima, Vianoce prichádzajú so snehom? Nemohli by sme mať aj my Vianoce so snehom? Biele, čo padá z neba. Detko mi vravel, že ho raz videl, keď bol ešte malý. Sneh? Povedala sedliečka. A ja som počul toto slovo. Je to niečo studené však? Niečo, čo dlho nevydrží. Čo hovoríte, je však všetko pravda, ozval sa Uriazel. Ale môžem vás uistiť, že svet pokrytý snehom a prežiarevený jancami je niečo úžasné. Dobre, skúsime ten sneh, povedala predávačka vajec. Ale kde ho vezmeme, ako ho pripravíme? Všetky postavy, ktoré tvorili Betlehem, po dlhej porode sa rozhodli zveriť úlohu trom kráľom. Na Vianoce zadovážiť sneh. Gašpar, Melichar a Balthazar samozrejme veľmi dobre vedeli, čo je sneh. Medzi jednými a druhými Vianocami veľa cestovali preoblečení za pútnikov, bádateľov alebo obyčajných turistov a sever sveta bol ich pre nich obľúbeným cieľom. Práve preto poznali sneh a hneď vedeli, že toto podujatie je neuskutočniteľné, ale rozhodli sa, že sa o tom pokúsia. Urobili si plán a rozdelili sa, mali sa stretnúť 24. decembra pri jaskyni, tak či onak so snehom. V dohodnutom čase to dostavili všetci traja, Gašpar zašiel na severný pól, aby tam zachytil obrovský, hrozivý snehový oblak a podarilo sa mu ho dovec až sem, pribezaný k saniam, ktoré ťahalo 8 psov nevýdajnej rasy. Všetci mali jedno oko modré a druhé hnedé. Zdalo sa, že veľmi šikovne vedia prejsť do zasneženého chodníka na piesočný. Ale namiesto toho, aby z oblaku začali padať snehové vločky, mrak sa v palestníkovskom teple viac a viac nadúval. Až sa zdvihol do vzduchu ako balón a vzal so sebou aj 8 sov s čudnými očami. Melichar zasa zašiel ku grónskym moriam a jeden celý ľadovec poviazal poprvmi, bol z ľadu a snehu. Mohol sa hodiť, ale už v portugalskom mori sa začal pomaly zmenšovať a vlažnejšie voda ho čoraz väčším pochladzovala. A keď jeho loď zakotvila na palestníkovskom brehu, zostali z neho len poprvý hodejúce sa vo vode. Napokon Balthazar 24. decembra priniesol drevenú škatuľku, pozdravil sklamaných a znechutených spoločníkov, pozbudil ich a škatuľku otvoril. Bola v nej guľa zo priesvitného skla, cez ktoré bolo vidno čudnú krajinu. Všetko z nej bolo biele, biele vrchy, biele stromy a jedna celá biela zagúľatená postavička, ktorá na miesto nosa mala mrku a na hlave čierny klobúk. Balthazar vzal guľu do ruky, pohýbal ňou za sklom, sa začali pohybovať desiatky a desiatky bielých vločiek, ktoré pomaličky padali na bielú krajinu a tá bola ešte bielšia. Tak toto je sneh, povedal Balthazar a ukázal na guľu. Je to obraz snehu, lebo sme zistili, že ten skutočný sa nemôžno dostať. Takže aspoň viete, ako sneh vyzerá. Všetky osoby z Betlehema chceli vidieť guľu, ktorá sa po zatrasení zaplnila bielými čiastočkami. Znova a znova sa na ňu pozerali a hotovili. Och, aha, kto si rozhodil, že by vycestovali, aby videl naozajstný sneh? Dieťa sa usmielo a to bolo všetko. Nevideli ešte rozprávať, ale jeho úsmev, ktorý venoval snehu, bol veľký a krásny.